G2A, Lindelof popisuje, kúpte si nejaké letné hry, aby ste cez leto nechodili von, ale boli len doma zavretí v 30 stupňoch a potili sa za počítačom. Tak treba stráviť celé letné prázdniny. Dnes asi, keďže parky sú národným jedlom Slovenska, ideme zistiť, ktoré parky sú najlepšie, ktoré sa oplatí žrať a ako na tom reálne je kvalita parkov no, v dnešnej dobe. Dobre. Park by mal spĺňať určité špecifikácie. No povedz, celá, som zvedavý. Dobre, nemal by puknúť, keď ho zohreješ, mal by puknúť, keď z neho odkusneš. Okay. A nemal by byť múkový. Dobre, koľko percent mesa je, že minimum pre dobrý minimum, párok? Minimum? No určite 85. Okay. 85 je, že minimum. Dobre. Ostatné je, že múková hovnica. Máme toho extrémne veľa. Uvidíme, ktoré sú aké. Určite napíšte do komentu, aké párky vyžerete na raňajky, koľko si ich dáte. A tak väčšieho, že 5. Ja, ak ten typ je v TikToku, 12. 12 mini pároček. Poďme asi rovno na prvé. A dáme randomne? Áno, ja sa takto vyťahnem. Vyťahni, máme tu klobúk, beskidské uzeniny, mini páročky, chodúra, mini páročky, bravčové meso minimálne 79%. A tie voňajú dobre, ale oni majú aj črievko. Necháme sme mali, ale to črievko ale nemáme. Ale to črievko ostáva. To črievko tam to ostáva? To je konzumné črievko. Isto? To čo je? Kvôli tomuto trošku som musel tam zadať, že mám rožok navyše, chápeš? Som mohol zobrať, že mám 7, ale mám 8, lebo toto. To čo? Toto ti tam navážilo? Čo vina, no? 3 gramy? 3? Áno. Toto je halus. Toto video jednoducho slúži na to, aby sme zistili, lebo mňa to proste reálne zaujíma. Ja keď idem do obchodu a pozriem sa, je tam 500 tisíc pár rokov na stene. A to nejako nemyslíš asi vážne. To asi nemyslíme vážne. To asi nič, kamarátko. Ukážem, skúšam. Počkaj! To není ešte hotové. To čierko sa má dať dole, že? Že? Môžem vybrať tie párky, že? Áno, výber párky. Ja si dám tú ochytanú, z ktorej si mimochodom tu už odkusol. Toto sú prvé párky naše, majú 79% mesa. Nevoňajú zle. Sú aj také celkom sú dobré, pevné, že? No. Dáme do kečupu. Ňam, tie sú dosť v pohode. Sú mesité? Sú také pevné. Je skurvený koncept videa. Jediné, čo už môže byť lepšie, že by to bolo viac mesové. A nepukajú, keď ich odkusneš. A pravda, nie sú také chrumkavé. Ale zase sú fajn. A musím vypnúť malý črevo. Áno! To mi vadí. Čiže dávam im 7 z 10 im dávam ja. Ako ďalšie tu máme vodňanské kurže. Vždy čerstvé, vždy chutné kuracie ľudové párky. Meký mesový výrobok, vakuovo balený, kuracie meso mechanicky spracované, typni si koľko? 65%. 42. Pod 50% mesa. Dobre, tiež to má črevo. Ale toto ide ľahko oddeliť. A páročka je taká hnedá. Nusný, taký jak paprikovo korenený. Kámoško, tak to voniak psia nejaká. Fúha, no dobre, hoď to tam, nech sa to tam. No dobre, vyzerá extrémne hnusne, úplne tam vidím tú mučnú mesovú hmotu. No ukáž. No dajme. Kúžeci párek. Čakal som, že bude chodiť o niečo horšie, ale oproti tej poslednej je to taká. Ale je tam cítiť mega tú múku, kámo. Je to také hmotové, že není to proste ako keby, ja neviem to vysvetliť. Niekedy ste proste spojili kuracie meso pomleté s mukou a s vodou a to natlačili do čreva. Není to najhoršie. Ja som myslel, že to bude oveľa horšie, popravde. A keď tam bolo, že 43% mesa, tak som si povedal, že fú, to bude asi dosť, dosť humáč. Dávam im 6, im dávam z 10. 6 z 10? Myslel som, že budú odporné, ale celkom ma prekvapili. Sú fajn. OK. Mekom farmárske, či frankfurtské párky. Frankfurtské párky. Tá chuť a zloženie, no čistá láska. Áno. Bez éčok. 85% mesa. Vzadu není zloženie. Bravčové maso. Výrobok plnený do hovädzieho kolagénového čreba. Ty kokos, toto riadne dobre vonia. Wow, OK. Jak, ale toto, bočková. Toto črievko ostáva. Áno, áno. Zlom páreček na polku, okay. Tento bude riadny. Tento bude riadny. Toto bude podľa mňa ideál, mekom. No, dobre vonia. Dáme do kečupu a ideme na to. Mňam. OK. Yes, boss. Toto malo všetko. Ale majú takú ako keby korenistú troška pachu. Takú paprikovú. To no, je také zvláštne. To mi nevyhovuje, nechutí mi to moc.
nemali praskavý, ako by som jedol hone, klašák. Utopenca. Sú tu farbiace zložky, červená repa a čučorietka. Lebo to sú tie farbiace zložky tých gumínek. A prečo by farbili párok do čučorietkova? Ja by bol asi rúžovejší, čo viem. Ja neviem. Akože reálne si dovolím povedať, že 9 z 10. Devina je jasná, malo to kšup, malo to výbornú chuť, trošku moc korenisté by som povedal, ale mne osobne to nejako nevadí. A mohli byť ešte mesovejšie, stále môžu mať 95% napríklad. Čo chceš ešte? Ja chcem mať čistú roládu, povedz ju. Máme tu sa asi tvoj pároček, čo aj v slipoch. Gašparky. Gašpárik, meso s dobrým menom. Gašpárik! Nie, nagrcanie, to je halúza. Gašpárky, bez prijadných Ečok, bez lepku, oho. 96% bravčové meso, hovädzie meso, kamoško. 96%. To je už skoro 100. Vonia celkom dobre, poďme ochutnať. Gašpares, čiže? No, akože... Keby neviem, že to má 90% mesa, tak ti asi poviem, že to má tak 40. Horšie, ak to je kuracie. Mhm, tomu veru. Akože na rovinu ti viem povedať, že toto tieto mi chutia menej ako tie kuracie, čo má len 43%. Je to extrémne proste meké, fakt, že odkusne ťa... A nie sú to, čak, ale to sú detské párky asi, ne? Tak preto sú také. No ako neviem, ak to majú byť, že detské párky, tak akože asi by som to nedal svojmu decku jesť, dal by som mu takú párku normálne, čo ja by som zjedol. Chutia mesovo, ale nevyhovujú mi. Ani mne ne. Čo ja viem, tak týmto by sa dal, takže keď sme kuracím dali 6, tak týmto by sa dal, že 4. 4 z 10, kamo. Ja im dávam 5, lebo tá chuť je dobrá, len proste všetko ostatné není. Čo si to čo je? Vídenské párky. Pro deti. To je pre teba. Vepšové a hoviezí maso 70%. Okej, menej. A tie sú také dobré. Tieto budú chrumkavé podľa mňa. Dobre, toto je prírodné, hej? Prírodné črievko, takže nemusí sa dávať dole. No hoď to tam. Nice. Ideme urobiť video, že dávam zcela si mu urobiť moje PR-ka a keď neurobí ani jedno, dostane elektrický šok a chili a dostane. Ale jasne. Vonia dobre vídenská párečka. Nemám rohlič zase. Táto bude chrumkavá podľa mňa extrémne. Dobre, čiže vídenské párky 70% mesa mali, ale okay, iba. Okay. A poďme otestovať, aké sú vídenské. Okej, ukáž? Okej. Dosť pohode okorenené a ochutené. To je úlet, že tieto, čo majú menej percent mesa, chutia lepšie, jak tie, čo mali 90. Mňam. Týmto by som dal kľudne tiež 9. 8-9 by som im dal s prehľadom. Sú dosť mesité, tá chuť je taká mesitá a je aj to korenie je troška také, ale neviem prečo, párky, neviem, či to je tým mesom, že je tak spracované, ale sú také troška dokyslá väčšinou. Není to tým, že tieto párky, ktoré majú menej percent mesa, nám chutia viac, lebo sú viac okorenené, alebo možno lepšie okorenené. Možno áno. Čiže napríklad tie gašpárky, tam nebolo cítiť, že ani moc soli, ani moc nejakého korenia a túto dokonca ale dobre, bola... ale oni aj konzistenciou boli na... No, to je pravda, vieš, no. Dobre si, že tie frankfurtské mali 85 a boli 9 z 10. Dal by som im kľudne, že 8. Dal by som 8. 8? Hentie boli predsa len podľa mňa lepšie. Áno. Boli také väčšie, one. No dobre, koľko nám ešte ostáva? Trojo, tak dajme si teraz, že dve párky naraz. Pozri sa, dáme si kužeci párky kauflandové a z lásky k tradícii. Poctivé slovenské párky bude kauflandové. Bude sa to dobre hodnotiť, nebude v tom smetok. Čiže najprv si dáme akože jednu a potom si dáme druhú, vieš, že? Tu je 80% kuracieho mesa a tieto majú bravčové meso 85% a hovädzie meso 10%. Toto má 95% mesa, kamarát. Okej. Okay. Čo je si? Čo ťa drne, one? Kužeci párek nemá črievko. A tento by bol podľa mňa dosť dobrý do hot dogu, lebo je mega dlhý. Poďme na to. Inak som strašne rád, že v tom mikrofóne bude počuť, že... z tej vody, po... Nie sú zle podľa mňa, lebo sú také pevné, ale... Takú majú divnú chuť. Toto je zlé. Toto je, že fakt, že zlé. Akože za mňa to... Mrzí ma to. Za mňa to není až tak, že zlé, ale... Mrzí ma to, ale toto mi vôbec nechutí. Toto mi neprišlo na chuť. Musím to bachuť. Dobre, máme tu ešte druhé Kaufland párky. No. Tie sú poctivé slovenské a tieto majú 95% mesa. A je to bravčové a hovädzie meso. Áno. Zo Slovenska, poctivá slovenská párka. Skoro 100% mesa. Praskla. Bola tam voda vnútri, aby bolo jasné.
Kyslé sú jak ko... Á, to čo je, kámo? To je čo? Ja mu to dávam tak 3 z 10. No dobré, a tým predtým, tým dávam tak 2. To má sere, lebo Kaufland máva dobré produkty z tej ich značky. To má fakt odpornú hnusáckú pachuť. Má to veľa percent mesa, ale povedal by som, že to má tak 4, ty kokos. Máme tu finále Selassie Altan. Debrecínske páročky. Pozri sa, prečo aj kľudne koľko parecentos. Bravčové a hovädzie meso 85%. Krajina pôvodu EU. Bravčové kože, pitná voda, jedla, sol. Tento Vasco de Gama. Klobása, kamarád. Vasco de Gama cigáru? No daj, to je oné, však humidor. Daj oné, rozkladí na konci. Nemáš oné cvakač? Dobre voňajú. No daj tam debrecínsku páročku. No. Ja osobne debrecínsku šunku mám veľmi rád. Veľmi rád. Ona je taká údená, na okraji oranžová. Áno, ne? Áno. Kamarád, tak. Je kečup. No pomeň na to, debrecínska klobása. Posledná, finálna. Ale nemáš, nemali sme spišské párky. Nevadí. No, myslím si, že môžeme to ukončiť toto video. Čo ti, kamoško? To je asi najodpornejší párok, aký som mal v ústach. Toto je dobrý hnus. Toto ma že sklamalo extrémne. Je to vyslovene iba to je ako... papriková hmota múčna v čreve. Do toho zakusnete, sa vám to rozpustí na jazyku. Takže to aj štípe. Musíme to zhodnotiť. Nula. Jedna. Toto ma... No! No! Asi. Je to najhorší párok, aký sme tu dneska mali. Áno. No cap. Čiže prišli sme na to, že reálne najlepšie boli tie malé viedenské, tie boli brutális. Za mňa áno. Je toto ultimátny párok. OK. Toto, pre mňa toto dneska vyhralo. Pre mňa zase vyhrali tie frankfurtské, pretože sú proste väčšie, neviem. Viac mi vyhovuje taký ten celý dĺžka párku. Ďakujem, že ste sledovali ľudia tento test párkov, aký párok je najlepší párok. A napíšte do komentu, že aké si kúpujete vy, či od pultu. Kúpujete si od pultu párky? Ty si kúpuješ od pultu? Ja, keď už mám, tak od pultu. Napíšte do komentu, aké sú vaše obľúbené. Vidíme sa pri ďalšom videu, choďte na Boltko, Devžen, aby ste nemuseli sa takto stravovať. A choďte na Jimbimko, Devžen 5. A choďte sa pozrieť toto video, lebo je fakt super. Čiže toľko k tomu.